premiére, teda dnešnú nedeľu, tak prežívame Hromnice, sviatok obetovania Pána. A tento deň nie je len o hodinu více, ale teda je aj dňom zasvieteného života. A tak chceme dnes, okrem všetkých tých prianí, pozdravov, ktoré ste poslali, chceme pozdraviť vás, drahí reholníci, reholné sestry, všetci zasvetení, ktorí svojim životom nasledujete Pána Ježiša. No a konkrétne v takom odkaze, ktorý sme našli na našom záznamníčku, ste im prijali takto. Vážená televízia Lux, na sviatok obetovania Pána Hromnice si svoj sviatok pripomínajú aj osoby zasveteného života, čiže reholníčky a reholníci jednotlivých rádov. Preto pri tejto príležitosti vás chceme poprosiť pre pozdrav cez televíziu Lux pre týchto blízkych nášmu srdcu. Don Jan Ignát, Salesián, pôsobiaci v Prahe. Páter Jozef Mydla, jezuita, žijúci v Ivanke pri Dunaji. Páter František Sočuvka, jezuita, pôsobiaci v Košiciach. Sestra Margareta Terpáková, františkánka, žijúca v okoličnom pri Liptovskom Mikuláši. Sestra Antoinette Tomášová, reholná sestra Svätého Kríža, pôsobiaca v Podunajských Biskupiciach. Reholníkov menovaných, ale aj všetkých pozdravujeme slovami Gorazda Zvonického. Chuď, syn môj, všade dvíhaj kríž, nech ľudia vidia, v čom je vykúpenie. Tiež smutných, hoj bôle i búrky tíž a zvestuj pokoj, lásku, odpustenie i dobrotu srdca, čo je kňazským venom, za spásu ľudu, ktorého si členom. Pre všetky povolania zasvetených osôb reholného života nech znie naša vďačnosť, úcta za to, čo robíte, vyjadrené uznaním, že váš i najmenší skutok dobroty a lásky je hoden viac ako vzletné slová. Lebo slova sa dotýkajú rozumu, ale skutky lásky srdca. Preto nech Boh je slnkom vašich dní, ktoré nikdy nezapadá. Všetkých pozdravujú Olga s manželom Jozefom z okresu Vranov nad Topľou.